dostali sme hneď rýchlo góly, už či to boli predtým zápasy a vlastne nás to nejak zistilo a máme nejaký ten strach asi to udržať, alebo proste, aby niekto neurobil chybu, lebo vždy sa ukáže, že nejaký ten jedinec spraví jednu, dve chyby a je to tam. Strašne rýchlo nám dávajú góly a my to nedokonáme. Aj keď dávame toľko gólov, ale vypracujeme si ďaleko viacej šanci. Tak na konci to už bola nervozita. Tá prvá šanca to bola s našou nepozornosťou, čo sme sa jednoducho nechali ubiť na kraji 16-ky a vlastne dal to úplne pred bránou a chvála Bohu to prestrelil. Tak tam si to musíme viacej na stope nejak zorganizovať a stala sa tá chyba. Jasné, že to má každý v hlave. Ešte sme neudržali 1-0 v sezóne a dneska každý vedel, o čo sa hrá a všetko sme robili, alebo chceli sme robiť preto, aby sme mali tie 3 body doma a nepodarilo sa. Oni nám dali gol do šatne a po druhý počas sme začali trošku so strachom a keď sa nám podarilo ten prvý počas udržať na nule, tak sa to inakšie by sa išlo do druhého počasu a ten druhý počas my sme to provokovali, aby nám stráčili.